Hádam už ani na Slovensku nie je rodiny, kde by nebola aká taká skúsenosť s podomovým predajom a práve o tom budem rozprávať s pánom Petrom Bankom. Vítajte. Dobrý deň. Prezidentom Asociácie osobného predaja. Vyzerá to tak, že každý, kto predáva takýmto spôsobom, je podvodník. Ako sa dá odlišiť podvodník od nepodvodníka? No to je jeden z cieľov, prečo vznikla Asociácia osobného predaja. My chceme rozlíšiť tú kvalitu od nekvality, ale dá sa to veľmi jednoducho, ak si človek klikne na našu stránku www.asociaop.sk, tak tam môže nájsť firmy, ktoré sú združené v tejto asociácii. Áno. A tieto firmy zabezpečujú bezpečný a pohodlný nákup. To je veľmi jednoduchý spôsob, ako to odlíšiť, a to je náš cieľ. Dobre, ale sú ľudia, ktorí nemajú možnosť nejakého prístupu si to takto overiť, tak čo potom je? Možno aj nejaký iný signál podľa letáčika, ktorý by mohol aspoň ako tak naznačovať, že ej, pozor, pozor, lebo toto nebude všetko košer. Osobný predaj, vlastne, ktorý združuje firmy z osobného predaja, je niečo iné ako to, čo hovoríte. My berieme vlastne, alebo keď hovoríme o osobnom predaji dneska, tak väčšinou sa to vníma ako rôzne akcie, ktoré sú na rôzne pozvánky, ale osobný predaj je konkrétny vzťah o obchodníka a zákazníka niekde v pohodlí jeho domova, čiže je to mnohokrát, tí ľudia sa poznajú a keď sa nepoznajú, samozrejme, dá sa to rozlíšiť takisto, pretože firmy, ktoré robia osobný predaj, ktorí ho robia kvalitne, áno, tak pôsobia na Slovensku, väčšinou sú to desiatky, 15, 10, 18, 20 rokov. Čiže na základe toho sa to dá pomerne jednoducho odlíšiť, že či ten predajca je korektný, alebo je to nejaký podvodník. A táto asociácia garantuje to, že keď ja tam nájdem meno tej firmy, tej spoločnosti, tak by to malo byť v poriadku? Mal by som byť spokojný? Áno, my sa snažíme o to, aby sme to garantovali. A samozrejme, neexistuje firma, ktorá má 100% spokojný zákazník, a my chceme práve poskytnúť aj nejaký servis tomu zákazníkovi, orientovať ho. Počkajte, to je prvý dôvod. Takže vy poskytujete nejaký servis a teraz poďme k tomu, že aký. Áno, tak to je tá čo pomoc. Čo môžem očakávať od vás? To je tá pomoc, ako ak mám nejaký problém a tá firma je združená v asociácii, tak my pomôžeme tomu zákazníkovi riešiť tento problém. To je jedna z kľúčových myšlienok asociácie. A ako mu pomôžete to vyriešiť? Tak to je absolútne. Dáte mu odporúčanie, dáme mu odporúčanie, čo by mal spraviť, aké dáte kroky. Dáte mu nejaké kontakty, to povedzte. Áno, presne tak, dáme mu kontakty. Budeme sa snažiť, každý ten prípad je špecifický a nedá sa to zovšeobecniť, že spravíme tento krok, ale určite mu pomôžeme orientovať ho, či už teda aký krok má spraviť, kde sa má obrátiť, akým spôsobom fungovať tak, aby teda dosiahol tú spokojnosť. Ale keď hovoríme o osobnom predaji, tak v princípe osobný predaj len firmy, ktoré založili asociáciu, dneska majú na Slovensku viac ako 200 000 zákazníkov a môžem povedať úplne v pohode, že väčšina z tých ľudí sú spokojní ľudia, že to nie je nejaký v úvodzovkách šmejd, o ktorom sa hovorí. Ja si myslím, že seriózna firma príjme to, že bude niekde zastrešená nejakou asociáciou. Presne tak. Ale čo tá neseriózna firma, na ktorú ľudia doplácajú? Keď sa niekto obráti na vás a vy mu poviete, že tak ale táto firma nie je krytá našou asociáciou, tak už to je na ňom, už si to musí riešiť sám. Nie, ako neporadíte, nepomôžete? Ale jasné, že poradíme, pomôžeme. Chceme naučiť zákazníka aj troštičku rozlišovať, aby to jeho právne vedomie alebo toto vedomie, kde mám nakupovať, sa zvýšilo, aby dokázal rozlišovať. A jasná vec, keď už nastane nejaký problém, našou úlohou alebo cieľom, ktorý máme, je pomôcť tomu zákazníkovi. A ako ho to chcete naučiť? Tak tým, že budeme ukazovať tie pozitívne príbehy, to, ako môže rozlíšiť tie dobré firmy od tých ostatných, chceme publikovať v novinách. A vlastne aj preto sme dnes tu, aby sme ukázali, že takáto ambícia tu je. Dobre, a čo teraz povieme tým, ktorí doplatili na tých šmajdov? Najmä takým trebárs seniorom, ktorí naozaj išli na to stretnutie, kde dostali pohárik vínka, možno nejaký obložený chlebiček a k tomu ešte si nakúpili deky alebo ja neviem, nejaký riad za sumu, ktorá sa im v tej chvíli zdala výhodná a potom zistili, že v obchode sa to dá kúpiť oveľa, oveľa lacnejšie.
Tým ľuďom možno len odporúčiť, aby skutočne, keď sa rozhodujú pre osobný predaj, aby sa pozreli na to, aká je to firma. To je moje kľúčové odporúčanie, pretože to rozlišuje tú kvalitnú firmu od tej menej kvalitnej alebo inej. Že či tá firma má nejakú históriu, jednoducho vždy sa, aj keď nemá každý človek internet, ale majú jeho deti alebo nejaký príbuzný, či vždy sa dá k tomu dopracovať, dá sa tá informácia zistiť. Dobre, a keď ste už teda taká asociácia, pôsobíte veľmi tak silne a pevne, tak čo potom s tými firmami, ktoré naozaj podvádzajú tých ľudí, či to niekto sleduje a či niekto ide po nich a sú nejaké právne možnosti tieto firmy zrušiť? Alebo nedovoliť im takýmto spôsobom podnikať? My, keď sme zakladali asociáciu, vtedy vznikal nový zákon o ochrane spotrebiteľa a my sme prispeli našou pripomienkou práve k úprave toho zákona a takýmto spôsobom chceme pomáhať aj pri tvorbe legislatívy na Slovensku, tak aby to prostredie sa postupne čistilo, aby tu ostávali firmy, ktoré skutočne to robia dobre, lebo osobný predaj je niečo, čo má dlhú históriu. V podstate na Slovensku je tu nejakých 110 tisíc osobných predajcov, to nie je malé množstvo, a v Európe je to 11 miliónov, to je viac ako Česká republika, ľudí, ktorí sa živia týmto predajom, a samozrejme je tam 90% poctivých ľudí, ktorí na druhej strane zajtra sú spotrebiteľmi, rovnako nakupujú, majú záujem, aby tu bolo dobre čisté prostredie. Čiže my chceme prispieť k tomu, aby sa to tu vyjasnilo, vyčistilo.